Priatelia, kolegovia, moje meno je Braňo Bargic a ja by som vás v mene HR.com, Združenia pri riadení a rozvoju ľudských zdrojov, veľmi rád pozval na našu prvú z troch konferencií v tomto roku. Konferencia, ktorá sa uskutoční 23. a 24. apríla v hoteli Wellness Chopok v Nemeňovskej doline, ktorej pracovným názvom a témami, s ktorými sa budeme zaoberať, sú témy okolo performance managementu, riadenia výkonnosti, prepojení na odmeňovanie a vôbec riadenie výkonnosti organizácie ako takej. Myslím si, že sa nám v tomto roku podarilo dať dohromady opätovne veľmi zaujímavý program a veľmi zaujímavých speakerov. Jednak mená spoločnosti ako Poštová banka, Mondi, Lear, PVC, prípadne Západoslovenská energetika sú podľa môjho názoru garantom toho, že bude čo zdieľať. Ja sa mimoriadne teším aj na jednu z panelových diskusí, ktorú v rámci konferencie máme pripravenú, v ktorej sa budeme generálnych riaditeľov a vedúcich závodov pýtať na to, kedy vlastne HR pre nich predstavuje pridanú hodnotu. Toto je vec, na ktorú sa veľmi teším a špeciálne na diskusiu, ktorá bude nasledovať. A v neposlednom rade, ako mnohí z vás viete, jedným z atraktívnych bodov programu našich konferencií je aj ich neformálna časť. A v rámci tej sme opätovne na túto konferenciu pripravili potenciálne jedno malé prekvapenie. Takže ja verím tomu, že si nájdete čas a priestor na to, aby ste s nami strávili 1,5 dňa a aby sme aj tak